Od rovníc cez bonga až po Nobelovku. Veda nás obklopuje na každom kroku. Vítajte pri vedatorskom podcaste, v ktorom sa budeme rozprávať o vede a prírode okolo nás. Moje meno je Jozef. A ja som Samuel. Tento podcast vychádza v spolupráci so SME. Taká malá vsúka. Keď som bol na strednej a vyberal si vysokú školu, tak som bol trochu na vážkach. Či skôr biznis alebo veda. Veda ma lákala svojou podstatou a biznis mi zase prišiel ako dobrá cesta k zarábaniu peňazí. Zač sa podľa mňa vôbec netreba hanbiť. Teraz ako vedátor vidím, že technológia a svet biznisu majú k sebe blízko a doplňajú sa. Netreba si nutne medzi nimi vyberať. Dnes by som mal asi rozhodovanie ľahšie, lebo napríklad Ekonomická univerzita v Bratislave spojila sily so Slovenskou technickou univerzitou a spustili programy na rozhraní týchto dvoch svetov. Napríklad tam majú program Management in Nuclear, ktorý, ako tušíte, sa študuje v angličtine. Jadrová energia je mimoriadne zaujímavá z fyzikálneho hľadiska, ale aj ako biznis je to celkom unikátna oblasť, ktorá má svoje špecifika a vlastné pravidlá. Takže, ak váhate, čo si vybrať, skočte na stránku stuba.euba.sk, ešte raz stuba.euba.sk, kde nájdete celý zoznam nových programov. Môžete študovať napríklad financie a technológie ako prvý. Možno sa z vás stanú inžinieri budúcnosti. V prvom rade ďakujeme veľmi pekne Irish Times pubu v Nitre, že nás dneska hostí. Bude troška možno horší zvuk, ale o to autentickejší podcast budeme mať. O čo horší zvuk, o to lepšia atmosféra. A ja vás poprosím, keby si dáte len o sebe vedieť, aby všetci vedeli, že koľko vás tu je. Väčšinou je menej ľudí, tak toto sme nevedeli ešte spraviť. My si toto strihneme a budeme to dávať do ostatných epizód. Takže keď sa potom spoznáte, tak viete kvôli čomu. No poďme rýchlo na Feynmana, lebo máme zhruba hodinu. A Feynman, teda Feynman, ako som bol upozornený, že vám správne hovoriť, je typek, o ktorom by sa dalo rozprávať, že hodiny. Kedy si sa ty o ňom dozvedel ako fyzik? Asi na strednej škole. Myslím si, že každý počul o menách ako je Feynman, Newton, Isaac a tak ďalej. Einstein a tak ďalej. Albert, títo šiesti, áno. Jeho kamoš Albert a bol taký zaraďovaný k tým naozaj veľkým velikánom fyziky. Ja som sa snažil, že keď bola maturita, robili sa tie oznámka, takže aby sme tam mali jeho výrok jeden a nepodarilo sa mi to pretlačiť. Mali sme tam Oprah Winfrey nakoniec. Takže taká moja malá snaha. Už som vtedy vedel, že kvalita výroku asi bola inde. Jej výrok bol, že som tam, kde som vďaka tomu, čomu verím. A ja som chcel od Feynmana, že nie som taký, aký by som podľa ostatných mal byť, je to ich omyl a nie moje zlyhanie. To je pekné. A neprešlo to vraj kvôli tomu, že sú tam dve negatívne slova. Že omyl a zlyhanie, že ja som navrhoval, že radšej vládnuť v pekle, ako slúžiť v nebi, ale na kresťanskom Gimply to neprešlo. Pán riaditeľ s tým mal veľký problém, takže... No, Feynman sa narodil v roku 1918, zomrel 1988, kedy som sa narodil ja, v čom nie absolútne žiadna súvislosť, len vďaka tomu si to pamätám. A je na ňom zaujímavé, že on je jeden z najvýznamnejších amerických fyzikov a jeden z mála, ktorý sa aj narodil v Amerike. Že oni tam mali mnoho tých imigrantov. Nešiel na víza po druhej svetovej vojne. Áno, ani pred ňou, ani počas. A so všetkými, ktorými pracoval, tak to boli ľudia, ktorí došli hlavne z Európy. Einstein, Dirac, celá tá klíka z Los Alamos, to boli vlastne Európania a on bol jeden z mála, ktorý sa proste... Oppenheimer. Áno. Bol vlastne jeho vedúci, nie? Áno, a Feynman bol, že narodil sa proste, že New York. No, že tak americký, ako len mohol byť. Narodil sa do pracujúcej rodiny, jeho rodičia neboli akademici, ale veľmi kto ho tvoril, myslím si, že aj tak bytostne bol jeho otec, ktorý napríklad, od neho mám také krátky, že vždy ukazoval mu nejakých vojakov, alebo tak, že prečo salutujú títo vojaci tomu druhému inému človeku, že čo je na ňom lepšie ako na nich. A strašne sa mi to páčilo, a to je podľa mňa vo Feynmanovi strašne vidno, že on má problém s autoritou, alebo nie, že problém, ale... Teda mal. Ale bol taký, že podľa mňa toto veľmi formovalo, ako jeho otec pristupoval k rôznym takým vymysleným veciam, ako sú hodnosti a nejaká umelý rešpekt a tak ďalej. On bol inak, že mal pomalý nástup, že do 3 rokov nerozprával.
Ja si nepamätám úplne na sebe, že kedy som ja začal rozprávať, ale že 3 roky už je vraj neskoro na Nebolo o dieťa. čom. Nebolo o čom, hej. Nebola dostatočne zaujímavá téma pre ňo. Ale ty si spomínal toho jeho otca, ja som si našiel taký pekný výrok, ktorý spomínal takú historku, že boli s otcom v parku a niekto sa ho opýtal, že či poznáš meno tohto vtáka. A on povedal, že nie, neviem. A ten typek povedal jeho otcovi, že vidíš, tvoj otec ťa nič nenaučil. Čo je že dosť divná interakcia v parku, ale taká bola doba. A potom mu jeho otec na to povedal, toto prečítam, že vidíš toho vtáka, je to drost hrdzavo krky, ale v Nemecku ho volajú Helzenvogel a po čínsky ho volajú Chongling. A aj keby si poznal všetky tieto názvy, stále o tom vtákovi nič nevieš. Vieš niečo len o ľuďoch, ako tohto vtáka nazývajú. Ten drost však spieva, učí svoje mláďata lietať a počas leta preletí naprieč krajinou na obrovské vzdialenosti. A nikto nevie, ako nachádza cestu. Takže vlastne toto je ten vplyv jeho otca, že mu ukazoval, že zaujímavé je rozumieť tým súvislostiam prírody, že to, že vieš naspamäť proste milión názvov, z teba nerobí človeka, ktorý rozumie svetu okolo seba, len si sa proste naučil naspamäť milión názvov. Takže vštepoval Feynmanovi, Dick ho mimochodom volali kamoši, ako Richard. Takže Dickovi vtláčal tento pud rozumieť veciam. Že nie len, že sa učím naspamäť, on mal potom také tie trošku divné historky, keď robil nejaký projekt z biológie, že počas vysokej školy si mali skúšať robiť iné veci, tak on išiel robiť nejaký projekt z biológie a došiel do knižnice a potreboval, že anatómiu mačky poznať, tak došiel do knižnice a vypýtal si, že prosím vás jednu mapu mačky, lebo že nevedel, ako sa to správne volá, jemu to bolo proste ukradnuté, že on to proste nazval takto a však sa vysomárte z toho, že čo tým asi myslím. Čo bolo zaujímavé... Problém mal, keď do čínskeho bystra došiel. Vieš čo? Problém mal, keď on ako 15-ročný sa sám naučil vysokoškolskú matiku. Derivácie, integrály, vektorový počet, diferenciálny kalkulus, všetky tieto veci. Problém bol, že mu sa neúplne páčilo oficiálne značenie, takže si vymyslel vlastné. A potom sa pomerne ťažko robia napríklad príjimačky a podobne a chodil na rôzne súťaže, keď ty potom musíš ostatným vysvetľovať, že no, že to, čo vy označujete tangens, mne sa nepáči to označenie, lebo T a N vyzerá ako 3 rôzne veci po sebe. Že ja mám preto jedno označenie a označujem to takto. A takto ja označujem deriváciu, aby som nemal tuto nejaké nutkanie a podobne. Prečo mi toto strašne na neho sedí? Že proste, že ano. Tento, že proste tangens, ja to nazvem lepšie proste. Takže bol to typ človeka, ktorý bol tlačený do sebestačnému rozmýšľaniu, ktorý proste, že nešiel po zabenutých chodničkoch a toto sa s ním ťahalo celý život. On ako decko brigadoval, takže opravoval rádia. A jeho to ťahalo k elektroinžinierstvu a že rozmýšľal, že či matika, ale prišla mu, že matika je trochu moc abstraktná a elektroinžinierstvo bolo zase také, že málo abstraktné v niečom. Takže že fyzika je vlastne tak na pol ceste. Taký stred zlatý. Áno, že fyzika, a môže dať také moto nad fakultu, že niečo medzi matikou a elektroinžinierstvom. A hlasil sa na Columbia University, kde ho neprijali pre židovské kvóty. Kde bolo, že Amerika to bolo ešte v období pred druhou svetovou vojnou, čo 1918 sa narodil, tak nejakých 30, tak už mohla začínať, keď sa hlásil na vysoké školy. A mali tam takéto kvóty, že proste povedali, že nemôžeme ťa prijať a on nebol, že praktizujúci žid, ale jeho rodičia boli zo židovskej rodiny a jeho starý otec, ak sa nemýlim, bol dokonca že z Ruska, že ruský žid, ktorý potom emigroval do Ameriky, čiže nebol zase až taký New Yorkčan, že proste štvrtá generácia, ale neprijali ho na vysokú školu kvôli tomuto. No a potom sa dostal na výšku, študoval a pôsobil neskôr na Cornelli, čo je jedna z špičkových univerzít. To Ivy League, hej. Tak, ako je Harvard a ostatné. A tam sa začalo ukazovať, že toto je celkom dobré nabrúsená tuška. Napísal 2 odborné články, kým bol ešte undergrad. Čiže kým ešte, v podstate, že počas štúdia, že oni to majú tak, že keď už si graduated, ideš potom robiť PhDčko a kým sa dostal na túto fázu, tak napísal 2 odborné články, ktoré boli natoľko významné, že odvodil nejaké rovnice, ktoré doteraz nesú jeho meno. Čože si povieš, čítaš takéto veci, že do paroma. Hej, čo som ja robil na škole. Tak a on mal strašne dobrého školiteľa, ktorý mal okrem iného skvelé meno, ktorý sa volal, že John Archibald Wheeler. Neviem, či sme o ňom robili epizódu, ale teda
Ja som teda povedal, že on študoval na Cornelli, on študoval na MIT a potom Princetone, to PhDčko, a až potom išiel na Cornella. A Wheeler bol proste, že jeden z najznámejších fyzikov teoreticky minulého storočia. A on je hlavne zaujímavý tým, že koho všetkého on školil. Že on bol presne ten týpek, Zhromažďoval tých ľudí. Ako Oppenheimer, nie? alebo ako vieš, ako bol v Harry Potterovi taký ten typek, ktorý tam k sebe ťahal všetkých tých talentovaných študentov. Okay. A on bol v tomto super, že on k sebe ťahal tých študentov, ale dával im extrémne zaujímavé projekty, ktoré ich naštartovali a potom vďaka týmto projektom v podstate, že prepisovali históriu. Čiže napríklad, on mal teda 2 články už ako undergrad a keď robil potom PhDčko Wheelera, tak si vybral tému, ktorá v podstate viedla k tomu, že on našiel inú formuláciu kvantovej fyziky. A v podstate, že tak, ako sa robila kvantová fyzika od čias Schrödingera, bolo, že tu máš nejakú časticu, spočítaš rovnicu a ona ti povie, že kde zhruba sa bude nachádzať. A on našiel úplne inú schému výpočtov, ktorá je, že keď chceš zistiť odpoveď, započítaj všetky možnosti, ako niečo môže nastať a z toho nejako vycúcaj výsledok. Akože je to presne napísané, že ako z toho vycúcaj výsledok, ale že ten konceptuálny iný pohľad na kvantovku, že kvantovka hovorí, vyskúšaj všetky možnosti a z nich získaš správnu odpoveď a toto bola jeho PhD práca. A na tejto práci potom neskôr postavil celý svoj výskum, ktorý bol neskôr ocenený aj Nobelovou cenou. Takže nielen, že dopadol má takéto 2 články ako študent ešte, ale už potom ako doktorant naozaj robil vplyvné veci. To veľa PhD študentov nemôže povedať, že ich práca bola ocenená Nobelovkou, čo? A ináč, že v tomto období, keď sa formovala kvantovka, že bolo, že veľa tých Nobeloviek za kvantovku bolo udelené za PhD práce, alebo za nejaké veľmi skôr, že to naozaj boli, že proste, že mladé drze pušky, lebo tie staré kadry si hovorili, že fyzika je vyriešená a čo tam tí mladí vymýšľali z prostosti. Choď robiť kvantovku. A že choď proste, že fyzika je vyriešená, že choď už robiť niečo užitočné. Tie rádia. Toto tuším, že Heisenbergovi poradil jeho školiteľ, že fyzika je vyriešená, že už len domeriame pár parametrov a je to vybavené. A potom prišli tí mladíci a začali tam proste všetko búrať a Feynman bol v podstate že jeden z nich. Na jeho prvom seminári boli, že Wolfgang Pauli, to je jeden z najvýznamnejších typkov v kvantovej mechanike, John von Neumann, Albert Einstein. Ako proste, že v publiku, kde povedal, že je zaujímavá práca. On tam v práci rozširoval taký ten formalizmus Wheelera, ktorý s niekým skúmali proste iný pohľad na elektromagnetizmus v kvantovke. A už vtedy začali byť ľudia takí, že... Keď ti Einstein chodí na prednášky, tak asi... Že toto je že evidentne, že generačný talent minimálne, ten Feynman, ten Dick. Už sa ale ukazovala... Volajme ho Feynman. Už sa ukazovala aj jeho prostorikosť. Wolfgang Pauli a Hans Bethe. Hans Bethe objavil jadrovú fúziu, čo je teraz taká stále aktuálna téma. Tak Bethe a Pauli o Feynmanovi povedali, že fajn, ale že po slovensky by sa to dalo povedať, že vypráva jak sedlak. He speaks like a bum. Lebo on proste rozprával všade, ako mu huba narastla, čo sa mnohým ľuďom zase páčilo. Napríklad Niels Bohr, jeden z najväčších fyzikov ever, ktorého obľúboval Einstein kvôli intelektuálnym pingpongom. Že väčšina ľudí sa s Einsteinom nechcela baviť, lebo ho proste považovali za boha a keď on povedal niečo zlé, tak sa mu ľudia bali odporovať, ale Niels Bohr nie. Takže s ním sa rád rozprával. A potom mal Bohr ten istý problém, že nikto sa s ním nemohol rozprávať úprimne, lebo všetci obrali proste, že on je tu a pre poslucháčov teraz som ukázal vysoko a ostatní, že sú nízko. A Feynman, mladý, drzý soplach, vtedy cca 23 ročný, že mu proste... Počúvaj, Bohr, že... A ešte to potom začalo obracať, že povedal, že nie je úplne príjemný ten mladý Feynman, že až trošku moc drzí, že niečo by tam mohlo byť. Splnil som mu, čo chcel. Ale že tu jeho prácu neskôr hodnotili ľudia tak, že sa ukázalo na ňom, že on má matematickú intuíciu vo fyzike na úrovni Einsteina alebo Leva Landaua. Keď naskrolujem naše budúce epizódy, tak úplne niekde nás podpuje, že Lev Landau, podobne odkladaná epizóda strašne dlho. Okay. On je sovietský fyzik, relatívne málo známy v našich končinách, ak neštuduješ fyziku, ale že on je, že sovietská verzia Einsteina v podstate. Že človek, ktorý má presah do obrovských oblastí a strašne intuitívne o veciach vedel rozprávať. On sa nad tým zamyslel a potom plus minus napísal správnu rovnicu. A toto bola tá silná Feynmanová stránka, že on tej matike rozumel na takej intuitívnej úrovni, že potom, keď premýšľal o fyzike, tak mu to pekne všetko rovno zapadalo dokopy. A budem tak preskakovať teraz medzi jeho osobným a odborným životom, ale on mal za život 3 rôzne manželky.
Prvá veľká láska bola, no? Prvá jeho veľká láska, ktorá tragicky zomrela na tuberkulózu, na ktorú už našťastie teraz prevažne spomíname aj napriek snahám niektorých ľudí. Potom mal druhú ženu, s ktorou sa rozviedol, a potom mal tretiu, s ktorou už bol potom do konca života. A tá, s ktorou sa rozviedol, tak ona ako jednu z príčin uviedla, že ten typek vstane a on v hlave počíta. A že on si v hlave proste rieši rovnice a že je proste... Ale to je taká výtka, ako medveď žije v lese, vieš. Ale že bol vraj non-stop duchom neprítomný a keď neriešil v hlave rovnice, tak doma hral na bonga. To bolo proste neznesiteľné. Takže ale toto si mohla všimnúť aj pred manželstvom. Tieto veci si mohla všimnúť. Zase to není, že stalo sa, neuveríš, môj pije. No a neuveríš, že môj hra na bonga. Každopádne, že ilustruje to tu jeho čas, že on naozaj že myslel v matematickej reči. A ja som ti spomínal, že ja som sa učil z jeho kníh na vysokej škole, lebo on vysvetlil veci zložitejšie, ako je bežné, ale inak. A keď si nerozumel tomu bežnému vysvetleniu, tak si skúsil jeho. A veľmi častokrát sa mi stalo, že to jeho vysvetlenie mi niečom bolo prirodzenejšie. Takže si mal vždy na výber tú ľahšiu cestu, alebo áno. Že naozaj, že on si proste, že sám vyšlapal svoje cestičky, odvodil si na novo vzorce, urobil dôkazy, navrhol nové matematické objekty, ako Feynmanov dráhový integrál, ktorý používame doteraz. A vďaka tomu robil obrovské skoky. Čiže naozaj, že z jeho PhD práce špička vedeckej komunity vycítila, že toto je proste real deal. Mal problém, napríklad teraz spomenul si, že mal tú svoju veľkú životnú lásku a keď robil na Princetone, tak mal ako súčasť kontraktu, že sa nemôže oženiť. Čo si dnes neviem, môžeš okomentovať ako právnik, či je toto bežné v kontraktoch na vysokých školách. Takže vlastne mal aj takéto komplikácie. No a mal 23 rokov, čo mimochodom, že vtedy dopisoval tú dizertačnú prácu ako 23-ročný, čo keď si človek spočíta, tak je trošku predbehol harmonogram bežného akademického života. A zhruba vtedy ho oslovili do Los Alamos, do projektu Manhattan. Teda najprv nerobil rovno priamo tam, ale vytipovali ho teda ako takého šikovného, talentovaného mladíka. To bola práca Oppenheimera, nie? Že hľadať tie talenty, ktoré by mohli pomôcť s týmto projektom. A teda dostal sa do Los Alamos, tam aj zobral tú svoju prvú ženu, on si myslel, že jej pomôže na tuberkulózu. Nepomohlo, zomrela. Spoiler. Ale že chodil za ňou každý víkend. Áno, že si ho ona nebola priamo v Los Alamos, ona bola v nejakom meste blízko 2 hodiny. A bola to jeho podmienka, že pôjde tam len, ak môže ísť aj ona, tomu odsúhlasili a potom tam za ňou chodil každý víkend. A mali to mega zložité, tak ona mala tú pokročilú tuberkulózu, keď mali svadbu, takže jej mohol dať iba pusu na líčko, lebo proste, že kvôli ešte možným ďalším infekciám. Bolo to veľmi zložité, ale bola to jeho veľká životná láska. A on sa teda dostal ešte ako študent fyziky do Los Alamos, kde ho pomerne rýchlo identifikovali, že je pomerne šikovný, tak mu dali za úlohu, že ty budeš viesť výpočtový tím, akože tie ľudské kalkulačky, tak on viedol nejaký tím a on si dokonca vymyslel, že vlastnú matematiku, že polovičná derivácia. Alebo objavil nejaký nový vzorec pre počítanie logaritmov, tak tam proste šablón s týmito nástrojmi. Áno, hej. Znova pripomínam, že 23-ročný odovzdal PhD. Mne sa strašne zase páči, čo si mi hovoril, že sa tak nudil na Los Alamos, lebo tu bola vojenská základňa, tak otváral zámky a potom veliteľovi vysvetlil cez matematiku, aké je to jednoduché otvoriť zámok, ktorý má len kombinačný zámok. A to sa mi strašne páčilo, že jeho zábavka sa dostáva tam, kde sa nemal. Tak presne, lebo že keď mal spočítané, čo mal mať spočítané, tak nebolo čo robiť. Boli totálne izolovaní, takže sa nudili, takže jeho zábava bola, že idem skúsiť, čo dokážem otvoriť. Zisťoval, ako sa dajú rôzne otvárať zámky. Zistil napríklad, že veľmi často to zostane na tom default, že si v Los Alamos a otváraš zámky s tým, že 1, 1, 1, 1. Také tie otáčacie. Potom zistil, že dobre, niektoré nie. A tak má každý fyzik, aby si to zapamätal, dať nejakú fyzikálnu konštantu alebo matematickú. Takže on skúšal, že pi a e a takto proste, že číslice. A že tak veľa, že 3 rôznym fyzikom otvoril zámky s tým, že proste číslice Eulerovho čísla. Prvých 6 číslic a potom tam začal dávať odkazy. Čo bol celkom problém, lebo báli sa, že tam majú špionov. A on sa proste zabavil. Mali, len on pre seba skúbal. On špionoval sám pre seba. Ide šťastie, že Sovieti mu nedali nejaké peniaze.
A sranda je, že sa potom riešilo, že zistili, že mali tam nejakého špeha, zisťovali sa, že kto by to mohol byť a jeden človek označil, že podľa mňa je to Feynman. Počkaj, mám to niekde jeho meno napísané. Klaus Fuchs sa volá. A Klaus Fuchs povedal, že viete čo, že ten Feynman vyzerá celkom ako Špión. ako komunistický špión, lebo že má nejaké také názory, že on síce bol že registrovaný republikán, ak sa nemýlim, ale že mal názory, ktoré boli liberálnejšie ako jeho vtedajšia manželka, takže ten Fuchs povedal, že ten Feynman vyzerá ako špión. Plot twist, Fuchs bol ten špión sovietský. Takže Ale dobrý špión, opútal pozornosť a to otváranie zámkov je doteraz, a teraz si nespomeniem, že na ktorej škole, ale na MIT je nejaký pravidelne ročný event a vieš si tam zapísať ako predmet, že lockpicking je a má nejaký pravidelný event, kedy sa... Inak ja som na ňo minulý rok myslel, keď začala bicyklová Keď si sa sezóna. vymkol. Nie, som nevedel otvoriť zámok a som si hovoril, že Feynman by sa nezdal, ja sa tiež nezdám. Ale trvalo mi to dlhšie ako jemu. To bolo teda obdobie v Los Alamos, kedy najprv teda viedol ľudské kalkulačky, potom ho Skončila druhá svetová vojna a... Ešte predtým ho prevelili do toho, že do fabriky, kde sa čistil urán, lebo že má tam mať na starosti bezpečnostné procesy. A tam, ak sa nemýlim, že tam niekde vznikol tento jeho, že nie som taký, aký by som podľa ostatných mal byť, je to jeho nie moje zlyhanie, lebo on povedal, že na to nie som dobrý, že však ty to zvládneš, že on tam došiel a netušil. Tak povedal, že tak ako začať? Tak povedal, že ako začať? Pichol prst do nejakého diagramu a že čo je toto? A nejaký inžinier to pozrel, že to je vážny, on tam akurát náhodou trafil proste nejaké problematické miesto, kedy niečo bolo, ja neviem, pri nejakom filtri, čo nemalo byť. On sa chcel opýtať, že čo to vlastne je a náhodou trafil. A potom napríklad zistil také veci, že neuvedomovali si ľudia, že radioaktivita prechádza cez steny a že keď máš nejaké nadkritické množstvo a ty to dáš síce do jednej miestnosti a do druhej miestnosti, ale steny sú vedľa seba, takže vlastne môžeš spôsobiť veľký problém. Takže on trval na to, že ja urobím pre všetkých ľudí, ktorí tu pracujú, fyzikálnu prednášku, aby pochopili, aká je toto vážna vec. A keď ťa niekto ide varovať fyzikálnou prednáškou, tak to vieš, že situácia je vážna. Stop, všetci skončite, ideme Zastavte výrobu. Dôležitá vec potom. No a tého žena zomrela, to bolo že smutné a upadol do depresie. Mal také obdobie, že sa ho naťahovali univerzity a naozaj, že predtým proste mal problém dostať sa na školu, v tom Los Alamos si spravil meno, aj to svojou... Asi všetci, čo boli v Los Alamos, čo sa týkalo vedy, tak akože... Hej, že Oppenheimer ho chcel stiahnuť k sebe, úplne, že všetci sa ho ťahali, ale on upadol do depresie z dvoch dôvodov, zomrel mu žena a zomrel mu otec. To je ten otec, ktorý mal na ňo veľký vplyv a povedal, že ho proste, že nedokáže sa sústrediť na serióznu fyziku. Tak urobil takú vec, že povedal si, že dobre, nedokážem sa sústrediť na serióznu fyziku, idem sa sústrediť na neserióznu fyziku, že ide skúmať veci proste pre pobavenie. Napríklad, tak my sa nachádzame v reštaurácii, môže sa stať taká vec, že niekto nebodaj zakopne a vyletí mu tanier do ruky, vieš, ktorý niekam nesie. A on si všimol takú vec, že je súvis medzi tým, že predstav si, že máš ten tanier biely s takou červenou bodkou a on má dve formy pohybu. Prvé, že tá bodka robí kolečka, že sa točí takto, ale zároveň je ten tanier nejako nakrivo pada a taký robí wobbling. Áno, taký wobbling robí, hej, že sa ešte celý tak trošku vlní. A on sa začal zamýšľať nad tým, že aký je súvis medzi týmito dvomi rýchlosťami, zistil, že nejaký je a postupne toto naštartovalo znovu jeho zápal a aplikoval podobné postupy na to, keď sa snažil pochopiť, ako sa pohybuje elektrón. Lebo elektrón má spin 2, ktorý opisuje, spin 1 polovica, ktorý opisuje, že ako sa on otáča, ako to súvisí s nejakým pohybom v skutočnom svete. Takže on si povedal, že urobím si takú prestávku a idem sa venovať zábavnej fyzike a to vrátil k tej skutočnej fyzike. Že začal skúmať kvantovú povahu elektrónov, čo v podstate viedlo k niečomu, čo neskôr bolo ocenené Nobelovou cenou. Wow. Ten výskum sa týka kvantovej elektrodynamiky. Elektrodynamika je v podstate, že interakcia hmoty a žiarenia. Čiže na niečo zasvietiš svetlom, ono to narazí na elektróny, niečo s nimi spraví, odraje sa ďalej, alebo strieľaš do seba dva elektróny a oni sa začnú ohadzovať fotónmi a tak ďalej. Ľudia toto nevedeli úplne dostať pod kontrolu a boli frustrovaní teoretici. Že stalo sa také obdobie... Akože nevedeli to vypočítať. Nevedeli to vypočítať, že všetky bežné postupy vypočítavali nekonečná a frustrovalo ich to, lebo do Paromaty experimentátori prinašali neuveriteľné nové výsledky. No, že každý mesiac pomaly nová fyzikálna častica. Potom sme zistili, že to nie sú fundamentálne elementárne častice, ale že to sú zložené častice, že kombinácia dvoch, troch a tak ďalej, ale počul si z urýchlovačov nová častica, nová omega, gamma, milión divných mien a teoretici nič proste nevedia ani zatiaľ, že to bolo strašne frustrujúce obdobie.
A to, čo spravil on, je, že skombinoval tie myšlienky aj o tom, jak proste ten tanier, čo sa točí, aj tá jeho iná formulácia kvantovej fyziky a začal pracovať na formalizme, ktorý okrem iného pomohol dostať tieto nekonečná pod kontrolu, viedlo to eventuálne až k tomu a zároveň tie sakramentsky zložité výpočty sa zrazu dali úplne že jednoducho nakresliť a zistiť, že čo chceš počítať. Čiže To sú tie Feynmanové diagramy? to sú tie Feynmanové diagramy, ktoré v podstate v prípade kvantovej elektrodynamiky vyzerajú ako takí panáčikovia, Nie, ktorí sú... vieš, ja to opíš, čo mi to najviac... Predstavte si tú molekulu, čo opisuje, ako funguje mydlo, tak presne takto isto vyzerá, že jak mydlo odstraňuje špínu. Sú to také čiaročky s rôznymi koncovkami, ktoré sa spájajú cez guličky. Plus minus, Plus áno. Je minus. to trošku zložitejší Nemáme proces. tu, tak všetci si to musia predstaviť. Ale v podstate, že predstav si, že máš dva typy paličiek. Rovné a vlnkovaté. Hej. Rovné paličky predstavujú elektróny a veľký Feynmanov vhľad bol, že otočené paličky, oni majú šipky, tak keď to točíš tak, že to je vlastne antičastica elektrón, čiže pozitrón je ako keby elektrón cestujúci dozadu v čase, v istom slova zmysle, a vlnky sú fotóny. A on vlastne zistil, že nakresli si všetky možné diagramy, kde máš dve rovné paličky a jednu vlnkovatú. A všetko, čo takýmto spôsobom vieš nakresliť, to máš zahrnúť do výpočtu. V najjednoduchšom výpočte sa to proste stretne a hneď rozíde. Tak jednoducho, ako sa dá, čiže príde jedna normálna palička, vlnka, pokračuje palička, pokračujú voľne ďalšie. To opisuje interakciu, že fotón narazil do elektrónu. Hej. Alebo dve častice sa stretli a A dve časti sú... protón a pozitrón sa anihilovali, vytvorili dva fotóny. Mhm. A potom zistil, že tam sú komplikácie, že ty vlastne do stredu vieš potom presne pridať to, čo si tam ty označil, že krúžky. Mhm. Že letí, rozpadne sa na dve a znova sa spoja a potom toto vyletí sem a tak ďalej a prikresuješ ďalšie paličky. Takže on takto vlastne opísal tie častice, Áno. tie zložené. A nie, že zložené častice, on takto opísal proces, ktorý ti umožňuje postupne spresňovať výsledok, že keď chceš na 2/10 miesta, tak zober tie najjednoduchšie paličky. Keď chceš na 4/10 miesta, tak pripočítaj také, že tam majú vo vnútri jednu bublinku. Keď chceš na 6/10 miest, dve bublinky a tak ďalej. Úplne, že to klasifikoval a že ty nemusíš nič vedieť o tej fyzike. Normálne, že keby som ti vysvetlil ten postup a naučil ťa integrovať, tak by si normálne vedel povedať, že poviem ti, že vyčísli mi pravdepodobnosť, že sa vyruší tento elektrón s pozitrónom na 4/10 miesta. A ty normálne zoberieš ten postup, nemusíš vedieť úplne, čo sa deje a povieš, že no tak v prvom priblížení je to tento a tento proces, v druhom priblížení týchto ďalších 10 a za viac ma neplatia, tu ten výpočet useknem. A zrazu bola tá fyzika pod kontrolou. Presne si vedel povedať, akú presnosť potrebuješ, čo z toho výpočtu musíš vykusnúť, aby si to získal a v konečnom dôsledku ti potom stačilo spočítať nejaké integrály, čo je nenutne jednoduché, ale dá sa to robiť buď na počítači a v niektorých prípadoch to vieš normálne proste, že spočítať. Takže to, čo bolo dovtedy, že nezvládnutelná matika, tak tá jeho fyzikálno-matematická intuícia dostala pod kontrolu normálne, že na úroveň, že kreslenie obrázkov. Inak k tomuto mám peknú príhodu. Jeho sestra k nemu došla domov a uvidela tieto papiere. On že podaj mi, tam mám svoj výskum. A ona tiež bola vedkyňa. A ona že, jaký výskum, veď tu máš len čarbanice. A on potom jej to vysvetlil a ona že, wow, že oni mali taký srandovný vzťah spolu, že ty si taký blbý, ale takú dobrú vec si objavil. Proste, že... Ináč niektorí tie čarbanice, oni niečo začnú pripomínať a sú ľudia, ktorí sa veľa venujú nejaké problematike, že nejakému typu Feynmanových diagramov, tak potom tomu dávajú rôzne názvy. Okay. A boli typci, ktorí označovali proste nejaký diagram, že to je penguin diagram. Lebo to proste vyzerá ako tučne, že palička, potom také brúško a dve paličky. A stavili sa, že keď jeden z nich vyhrá v šípkach, tuším, tak môže, že ten druhý to musí dať do článku alebo niečo také. Okay. A odtedy to celá odborná komunita volá, že penguin diagram. Proste, že takáto šípková stavka. A ešte k tomu vzťahu jeho a jeho sestry strašne podporoval v robení vedy. Áno. Zobral ju raz niekde pozerať, ak sa nemýlim, polárnu žiaru, že proste, že ideme na výlet pozerať polárnu žiaru a ju to tak nadchlo, že potom sa tomu venovala odborne a že ona je jednou z tých výskumníčok, ktorí pomohli vysvetliť, čo to vlastne je polárna žiara. Že dovtedy sa nevedelo a... Áno, ako seriózna vedkyňa tiež. Že... Tak a toto je možno vhodný moment povedať, že jeho vzťah k ženám bol v niečom komplikovaný, z veľkej časti aj kvôli jeho priamočiarosti, ale on bol že veľký koketník, čo mu robilo problémy s kolegami, kde... S kolegyňami, nie? Nie, s kolegami, ktorí mali manželky. Že došiel na večeru a požmurkával po pani domácej. Rozpísal sa v knihe o rôznych baliacich technikách, ktoré
dnes by sa nad nimi ľudia nad mnohými mračili. A on dokonca sám povedal, že niekto mi odporúčil, že správaj sa k babe na rande nepríjemne a že potom proste to, čo vidíš dneska u polovici manosféry, tak proste, že takúto radu on dostal niekde, povedal, že vyskúšal som to, funguje to, ale nepáči sa mi to. Ale píše o tom vo svojej autobiografii, je to také, že dosť ľudí to naštvalo. Niektoré študentky proti nemu protestovali, že proste, že má sexistické poznámky a o ženách pri šoferovaní a podobne. Alebo že hej. A on, že normálne, že sa pristal pri tých protestujúcich a povedal, že hej, že súhlasí a že je to problém a že ženy majú ťažké miesto na univerzitách a malo by im byť pomáhané. Že on si proste uvedomoval, že ženám vo vede treba pomáhať, len on bol proste, že huba nevymáchaná a keď proste mu niečo napadlo povedať nevhodné, tak on to povedal. Hej, išiel. A nemal úplne ten blok, že tu by som sa mal zastaviť. Koho mi to pripomína? Vôbec neviem. A má teda rôzne komplikácie v tomto smere, takže s tou druhou manželkou to tiež potom dopadlo tak všelijak a s treťou... Ale tomu nevyčítala, bonga mu vyčítala. Tam mu vyčítala tie bonga, áno. A ináč k tým bongám sa dostal vlastne tak, že on potom nastúpil na Caltech a vydúbkal, že súčasťou zmluvy bude, že jeho prvý rok bude, že sabatikal. Sabatikal je veľmi dobrý zvyk, ktorý funguje na mnohých zahraničných univerzitách, špeciálne keď už máš tenure, že už tam máš permanentnú pozíciu, ktorú získal v pohode. A že keď si tam napríklad, že 4 roky, tak každý 5. rok si môžeš dať na rok voľno, ktoré často ľudia trávia tým, že idú sa venovať nejakému úplne inému výskumu. Že ideš robiť, že biológiu niečo. Len aby si rozšíril obzory. A on povedal, že beriem vašu ponuku, ale prvý rok mám sabatikal v Brazílii. Tu nebudem. Že prvý rok mám sabatikal v Brazílii. Kde vlastne, vtedy bol to tá jeho druhá žena, bola odborníčka na mexické umenie, volala sa Mary Bell a požiadali o ruku cez list. Takže nebol zase vždy úplne taký priamočiary a podobne, ale on ináč veľmi rád písal listy a vyšla potom taká kniha jeho dopisov. Neviem úplne, ako sa volá, ale že dá sa dopisy pána Fajnmača. A vyzerá extrémne zaujímavo, lebo on naozaj písal, že pekné listy a išiel teda do Brazílie, kde okrem iného jeho zábavka bolo proste, že sa učil hrať na tie bubny a na bonga a tak ďalej. A keď potom vyšla tá jeho séria prednášok, Feynmanové prednášky z fyziky, tak povedal, že chcem na titulke, chcem mať proste veľký bubon a k tomu fyzikálne rovnice proste pre vlnenie membrány. A teraz je tam veľká červená obálka len s jeho nápisom. To je ale dali ho niekde na druhú, tretiu stranu, že tá jeho fotka autorská je proste, že ako hra. To je také známa v tej kancelárii, nie? Či doma, jak tam hrá na tie bonga. Tak a bolo vlastne teda takéto obdobie, že začal robiť naozaj že špičkovú fyziku, za ktorú neskôr dostal Nobelovku, ale to ešte chvíľku trvalo. On mal takú vlastne sériu článkov z roku 1950-51, kde začal túto novú teóriu a nový prístup k kvantovej elektrodynamike ukazovať svetu. A svet bol zhnusený. Že bol tam proste Bohr, bol tam Teller, to je ten, čo robil vodíkovú bombu, bol Almos, Paul Dirac, proste, že Polo Einstein a Polo nejaký matematický genius. Všetci mu to zdisovali a povedali, že prečo to nemôže fungovať a tak ďalej. A mal jedného zastancu v komunite, Friedmana Dysona, ktoré sme nedávno spomínali v tom podcaste o večnej civilizácii. Dysonová sféra. Áno, a to je on. Hej, a on začal lobovať, že toto je dobrý prístup, že venujte tomu pozornosť a potom sa ukázalo, že naozaj to funguje a študenti na to naskočili, lebo ty vole, však to je ľahké zrazu, že tu sa naučím zo pár pravidiel, ako skladať veci dokopy a zrazu viem počítať. A vtedy konečne teoretici začali dobiehať tých experimentálnych fyzikov. Konečne to začalo fičať a on sa potom začal venovať rôznym oblastiam časticovej fyziky. Neskôr bol označený za človeka, ktorý že najviac prispel celkovo tejto oblasti. Že sú ľudia, ktorí našiel, že... Áno, sú ľudia, že čo tu urobili veľa a on urobil, že všade veľa. Od úplne tých začiatkov až po rôzne aplikácie v zmysle výpočtov, ktoré sa tam robili. Takže mal pani Belovu, s pani Belovou to skončilo, kvôli bongám a výpočtom hlave. Našiel potom svoju ďalšiu ženu v Ženeve, kde išiel napriek komplikáciám, lebo nechceli ho pustiť do Ženevy. Však akože možno ruský, teda sovietský špión, ale nejak sa mu to podarilo vyšlapať a tam stretol svoju tretiu, to som povedal, že záverečnú ženu, ale to je také divné označenie. Mal sériu rôznych divných priateľov, napríklad jedna z nich mu ukradla Einsteinovú medailu, ktorú dostala ako ocenenie. Že tam bola nejaká cena 15 000 a potom taká zlatá medaila. A tu mu zobrala tá bývalá priateľka. Takú? Ale keďže bol dosť big, tak asi možno je to aj pochopiteľné, že sa naštvala a zobrala si to. Ale teda stretol Gwyneth Howard v Ženeve
láska na prvý pohľad. Opýtal sa jej, koľko je tu platia za toto operovanie a on jej povedal, že zaplatím ti trochu menej, keď pôjdeš do Ameriky a Lákavé. áno, že tam dostával nejakých 25 a on povedal, že vieš čo, že dám ti 20, alebo je to v Amerike. A ona povedala, že OK. A ona z toho nebola úplne zase nadšená v zmysle, že ty si moja jediná láska. Ona najprv bola taká, že tak ja chcem mať ešte iných priateľov, ale postupne sa to nejako utriaslo, že sa vzali a mali spolu syna a adoptovali si dceru, takže to celkom fungovalo a ona s tým potom bola až do smrti. No a čo sa týka teda toho jeho záberu života, že jemu tá jeho huba nevymáchaná prinášala mnohé problémy. Napríklad Murray Gell-Mann, ktorý pomenoval Quark, na základe 3 Quarks for Master Mark, čo je taká rimovačka stará anglická. Áno, z Finnegan Wake od Jamesa Joycea. Že on úplne, že tiež jeden z najvýznamnejších teoretických fyzikov. Zo začiatku mali s Feynmanom nejaké spoločné práce a potom sa to začalo trošku škriepiť a napríklad, že robili rôzne modely toho, z čoho sa skladajú protóny a neutróny. Feynman mal taký model, ktorý sa volá, že partónový model, že sú tam nejaké častice a teraz ideme tie veci o seba hádzať a pozerať, ako sa budú rozlietavať a Gell-Mann k tomu prištupoval cez symetrie a že ako by sa to dalo poskladať dokopy tak, aby to proste produkovalo to, čo tam vidíme. Rôzne prístupy, ktoré ukazovali na jedno to isté, ale začali byť taký škrípato medzi nimi. Vyvrcholilo to až k tomu, že keď Feynman publikoval svoju autobiografiu, tak Gell-Mann vyhlásil, že ho zažaluje, za to, že tam je nesprávne opísané, ako došlo k objavu slabých prúdov v časticovej fyzike, nevieš to čokoľvek. Ty si predstav ako právnik, že sa máš s takouto žalobou potrapiť, že nesprávny opis toho... Nevieš, čo by bolo najhoršie, dojde, prečítajte si to a on že, no, to je na žalobu, no jasné. Takže normálne, že v ďalších vydaniach museli robiť nejakú revíziu a povyhadzovať ešte nejaké veci. Si to vydúbkal, čo? Áno. A bol síce považovaný teda aj tým Gell-Mannom za úplne proste, že skvelého fyzika, ale Gell-Mann o ňom povedal takú peknú vec, že Feynman je skvelý vedec, ale trávi veľa času tvorením historiek o sebe samom. A toto je o ňom trochu pravda. Že on rád rozprával historky o sebe a je to vidno aj v tej knihe, aj v dobrom, aj v zlom. Že naozaj to sú zábavné historky, ale... Ale je otázka, či sú pravdivé a či sa tak stali, ako tak opisoval. Hej. Tak on zomrel na sériu rakovín. Neviem, či je to úplne správne označenie, ale najprv mu bola objavená nejaká rakovina, vyoperovali mu veľký nádor v roku 1978 a potom o niekoľko rokov mu našli ďalší a v roku 1988 potom na to zomrel. Kde nejakého priateľa navštívil tesne pred smrťou a opýtal sa ho, že či je proste z toho smutný. To je dosť divné, nie? Že či si smutný. Zomieraš si smutný? Áno. To je, že takúto otázku dostal. Mala to peknú odpoveď a to tiež citujem teraz z jednej knižiek. Áno, povzdychol si, aj mňa to niekedy štve, ale nie až tak veľmi, ako si myslíš. Keď si taký starý ako ja, začneš si uvedomovať, že väčšinu dobrých vecí, ktoré vieš, si už aj tak povedal iným ľuďom. Čo bolo, že pekné. A taká Feynmanovská odpoveď. Tak, on mal potom, čak aj dostaneme sa potom tomu vyšetrovaniu jeho súdnemu procesu, že to bolo veľmi zaujímavé. Mal ešte iný zaujímavý súdny proces. Jednu jeho kolegyňu na univerzite nechceli prijať na trvalú pozíciu, jednoducho kvôli tomu, že je žena, že všetky tie kritériá mala splnené a málo kto z odbornej komunity sa postavil na jej stranu a práve on sa postavil. Že on bol jeden z tých, ktorý proste povedal, že nie, že toto je špičková vedkyňa, že čo vymýšľate. A čo keď nevieš šoferovať? Tu ide o... A presne tým zaskočil tých ľudí, ktorí o ňom mali milné predstavy. Na 2 sekundy ich zaskočil. Na 2 sekundy ich zaskočil. Takže vďaka nemu prerazila aj ona ako žena. Mám tu potom k nemu napísaných takých tých pár bonmotov, a ktoré akože... Ja mám krásny, chceš počuť? No, povedz. Bol na Caltechu a bol deň otvorených dverí, donesli študenti svojich rodičov a nejaký mladý PhD študent zobral svoju mamu a že tuto je pán profesor Feynman, ich predstavil a že pán doktor, že povedzte jej, že fyzika je to najdôležitejšie, čo v živote existuje. A on vieš, mu povedal, že nie, láska je najdôležitejšie, čo existuje. A že tá mama, že si ho strašne obľúbila a mu piekla koláče do jej smrti, že každý rok, že mu posielal na Vianoce. Tak to sa mi strašne páčilo. Že... A on bol presne takýto, že srdcia. Že povedal, čo mu prišlo proste na jazyk, ale mal vášnivý zápal pre prírodu. O ňom existuje strašne veľa krátkych YouTubeových videí, kde ti rozpráva o tom, ako funguje horenie dreva. A jak to tam klikne proste a to počúvaš a normálne, že ten jeho zápal, jak mu iskry v očiach, vieš, že proste Nobelista ti tam rozpráva o stredoškolskej
chémii a fyzike a úplne, že mu proste iskrie oči, že úplne, že z neho to nadšenie salalo. Takže on potom dostal veľa možností, napríklad teda, že aby prekopal na Caltechu kurz fyziky, urobil tie známe Feynmanové prednášky z fyziky, z ktorých bol úplne deprimovaný, lebo po prvej skúške strašne zle dopadli študenti. Súzniem dnes s týmto pocitom. Toto bude až v odstupe, takže nevedia, ktorých študenti, ktorých som mal akorát na mysli. A tie prednášky v skutočnosti, že boli veľmi obľúbené, ale nie u jeho študentov, ale u starších študentov, ktorí už absolvovali tie predmety a strašne sa im páčilo, ako on všetko vysvetľoval inak. Proste, že on sa nad tým zamyslel a urobil to po svojom. On mal také brutálne pravidlo, ktoré dnes by už nemohlo fungovať kvôli tomu, koľko vychádza nových článkov denne. Vždy si zobral fyzikálny časopis, prečítal si úvod nejakého článku, že riešime takýto problém, zatvoril, zamyslel sa, ako by vyriešil on, napísal si riešenie a pozrel si, čo urobili oni. No to by teraz asi neexistovalo. Že dnes v našej oblasti fyziky vidie, že 50 článkov denne asi, a to je že nestihnutelné. A sú to technicky zložité 50-stranné veci, ale že on naozaj bol taký, že chcel všetko vedieť rôznymi spôsobmi. On hovoril, že každý dobrý teoretický fyzik by mal vedieť opísať tú istú vec 4-5 spôsobmi, aby si vždy z nich vedel vybrať ten najvhodnejší. Áno, lebo jedno opísanie veci nemusí stačiť takedy, takže... Tak. A inak hovoril si o tej, že Nobelista a tak ďalej, ale on bol napríklad veľmi proti cenám. On nemal rád moc udeľovanie cien a hovoril, že do Švédska išiel len preto, aby sa pozrel do Švédska a že napríklad, že on jeho vždy tak chválil alebo otvárali tým, že Nobelista, ale že ja som to nerobil kvôli cenám, že ja som len chcel vedieť, že ako toto funguje a to je taký krásny prístup, že keď sa naozaj taká tá zvedavá myseľ pozrie na niečo, tak tie výsledky až tak dojdu. Až tak sa zase nesťažoval, lebo potom za tie peniaze si s tou treťou manželkou na peniaze nikdy nepovedal nič. Akože že kúpili si za tie peniaze z Nobelovky plážový dom v Baja California. Hej. Takže peniaze sa mu páčili, ale tiež tej knihe spomína, že keď mu zavolali, že dostal Nobelovku a vieš, že oni volajú vtedy, keď sa to dáva v Štokholme, takže v Amerike je skoro ráno, v Kalifornii ešte menej, tak im rovno vynadal, že či viete, koľko je hodín, že ma kvôli tomuto budíte. Kvôli tomuto. Tak a môžeme sa teraz na chvíľku zastaviť teda pri tom súdnom procese s tým Challengerom. Čiže čo to bolo? Alebo súdny tá komisia, keď zasadala? Hej, na sklonku života, myslím, že Challenger to bol raketoplán, ktorý zhorel pri výstupe. Tesne po štarte, áno. Tesne po štarte a bolo to veľké halo, lebo naozaj to až zastavilo vesmírny program USA a celkovo západného sveta. A problém tam bol, že nikto si nechcel trúfnuť na to, že bude hovoriť do veľkých výrobcov ako Boeing a tak ďalej, lebo všade majú prsty. A niekto ho oslovil, teraz neviem presne kto, ale že by viedol takúto komisiu a mala by skúmať. A on presne povedal to isté ako pri tom jadrovom odpade, či spracovávaní, že ja o tom neviem, že čo ja viem o raketoplánoch a že veď aspoň to skúste, pán profesor. Tak on to skúsil a tá jeho komisia naozaj zistila, presne asi veľmi takým podobným prístupom, čo robí toto, tie súčiastky, ktoré spôsobili vlastne celú tú tragédiu. Tak. A vlastne kvôli nemu opravili celý raketoplánový program. Čo viac nielen, že raketoplán, ale celý spôsob fungovania, alebo to, čo zistil, je, že on sa rozprával s rôznymi zástupcami a napríklad opýtal sa manažéra, že aké je podľa vás odhad rizika. Manažér povedal, že my sme odhadovali riziko na 1 k 100 000. Potom som išiel za inžiniermi a opýtal sa, že ako ste odhadovali riziko, a oni povedali, že 1 k 200. Že zistil, že tam je obrovský nesúlad medzi predstavami o projekte zo strany inžinierov a manažerov. V tej komisii tiež, že tam vieš, najprv tak zobrali, že bude mať známe meno proste, že niekto mu bude ja si myslím, že kvôli tej Nobelovke a tak, že ho zobrali, že... A veľmi rýchlo o ňom povedal nejaký ten člen, neviem, či nie je dokonca predseda komisie, Feynman is becoming a pain in the ass. Že on bol proste ten otravný, čo do všetko zabrdal a bolo potom také legendárne... Vieš, koho mi pripomína také to štvoročné dieťa, že a prečo? No, prečo? Áno, a ty iba, že už sme tu 4 hodiny ticho, proste. A on sa s ničím neuspokojil, kým tomu naozaj nerozumel a bolo také legendárne vystúpenie, ktoré išlo v telke, že zasadanie tej komisie a on tam vlastne ukázal, že aha, tu je taká súčiastka, volá sa to O-ring, no a ukážem vám, že keď to dám teraz do studenej vody na chvíľku a vyberiem to, tak to nefunguje tak, ako má, že tu bola nejaká pružinka, alebo čo sa mala vrátiť do pohľadu a nevrátila. A on ukázal, že podcenili ste jednoducho, že v tej veľkej zime táto súčiastka zamrzne alebo zmenia sa jej vlastnosti, kvôli tomu to buchlo. A to naozaj bolo potom úplne že rozhodujúce. A toto bola presne tá jeho povaha, že on mal takú prednášku na univerzite o
cargo cult science. Cargo cult sú takí tí domorodci, pri ktorých začali ľudia stavať letiská, urobili si tam letiskovú väžu, vedeli, že mali sluchatka a tak ďalej a nosili tam potraviny. A potom tam odišli ľudia z tej misie a domorodci chceli, aby tam znova boli, tak začali robiť drevené vežičky a začali si robiť drevené sluchatka, lebo si mysleli, že to je tá podstata. Nepochopili tú podstatu, len opakovali to, čo robili tí ľudia a tomu sa hovorí, že cargo cults. Že v podstate len opakovali to, čo videli od tých cargo letov a tak ďalej. A on povedal, že žiaľ, časť vedy funguje takto. Že ľudia tomu úplne nerozumejú, len opakujú to, čo videli, že robí niekto iný a že proti tomuto sa musíme veľmi brániť. Takže on bol úplne proti tomu, že používať zložité slova, zložité vyjadrovanie, nechať sa odpínkať nejakým pseudovysvetlením, odkazovať sa na autority. On povedal, že nie, že vždy proste treba ísť po podstate. A mám tu k nemu taký pekný výrok od Schwingera, to je iný človek, ktorý dostal tiež Nobelovku, že bol to veľmi úprimný človek s výnimočnou intuíciou, najvýnimočnejšou v našej generácii. Že tak, ako opisovali proste Einsteina ako človeka s brutálnou intuíciou, tak to bol pre neho Feynman. A že je to ukážkou človeka, kam to môžeš dotiahnuť, keď počúvaš rytmus svojho vlastného bubna, keby sa to tak dalo proložiť. Akože, že keď proste si ideš po svojom a vieš to robiť naozaj špičkovo. A mal veľa inšpiratívnych prednášok, do ktorých sa nebudeme púšťať, ale to už len tak, ako teraz sme sa odpovedali, že toto sme mali v predošlej epizóde, tak aby sme potom nejaké budúce mohli povedať. Mal jednu prednášku, ktorá mala také moto, že there is a plenty room at the bottom. Že tam dole je veľa miesta, kde vlastne ukázal, že nanotechnológie môžu existovať. Že to bolo v tom čase, kedy sme začali chápať podstatu hmoty a on si uvedomil, že jasne, však toto môže spraviť menšie, toto a môžeš mať mikrotovárne. Môžeš mať, on to označil, že doktor, ktorého môžeš prehltnúť. Že dá sa vyrobiť nejaká súčiastka, ktorú dá, že ona ti opraví niečo v tele. No. Takže urobil, že vizionárstvo nanotechnológií a naozaj, že vďaka nemu sa to rozbehlo. Vizionárstvo v oblasti kvantových počítačov, ktorým sa neskôr venoval, vlastne rozmýšľal, čo je to podstata výpočtu, ako by sa mohol počítať na kvantovej úrovni. A napríklad povedal, že jeden z najväčších nevyriešených problémov klasickej fyziky sú turbulencie. A to platí doteraz. Ja som bol minulý týždeň na konferencii v Edinburgu, kde každý deň bola 1 až 2 prednášky, že bojujeme s turbulenciami. A raz to bol klimatológ, raz to bol inžinier, ktorý rieši, ako fungujú lietadlá a tak ďalej, že to, čo on vtedy vytipoval ako zložitý problém, že doteraz je to naozaj zložitý problém. Ale naozaj bol teda vplyvný v tom, že naštartoval tieto oblasti, bol vplyvný v tom, že mal brutálnu intuíciu a aby sa mu ukázalo, že ako vplyvný bol, tak jeden časopis, Physworld, alebo aký jeden z najvýznamnejších, urobil rebríček Physics World, najvýznamnejších fyzikov všetkých čas. Tak získal 6. miesto, predbehol ho Albert Einstein, Isaac Newton, Maxwell, Niels Bohr, Heisenberg, Galileo Galilei bol 6. a Feynman bol 7. Wow. A za ním bol Paul Dirac, Erwin Schrödinger a Ernest Rutherford. Takže toto je tá úroveň ligy, do ktorej sa zapísal. Hej. A pritom stihol hrať na bonga a pritom stihol robiť všetky tie ostatné veci, ktoré robil. Hej. Pritom robil fenomenálnu popularizáciu na štýl, že je veľmi veľa kníh, ktoré napísal, ale nie úplne, že on napísal. On často nahrával na diktafón a potom to po ňom ľudia prepisovali a už to nejako doeditoval. Ale tým chcem povedať, že je strašne veľa kníh pekných, ktoré po ňom zostalo a doteraz, že ja som na strane čítal niekoľko jeho kníh a je to jeden z dôvodov, prečo som išiel robiť fyziku. Že on ukázal, že tá fyzika je proste extrémne zaujímavá a cepoval podľa mňa vo mne takéto predstavenie, že nemali by byť tie veci také zložité. Chcel by si povedať k nemu niečo na záver, kým dáme priestor na otázky, lebo ja tu mám ešte taký... Že napríklad on o sebe hovoril, že vôbec nie je geniálny a hovoril, že má veľmi obyčajnú myseľ, len že sa rád pýta, že prečo. On si dal zmerať IQ, alebo že bol mu zmerané IQ niekde na strednej a mal, že 125 a nechcel vstúpiť do menzy kvôli tomu, že asi moc blbý. Čo ináč niečom dobre ukázať, že na to, aby si bol špičkový, vedieť, že nie sú dôležité až také tie veci, že vieš, proste vieš... Áno. Nemusíš byť mimo z 200 IQ. A 1000 cifier pi vedieť na spomínať, tak ďalej, že aj Einstein, on sa trápil s mnohou matematikou, ale nevedel ani názov diagramu mačky, takže... nevedel názov diagramu mačky. A aj tak proste urobil, že revolúciu vo fyzike. Takže, že vedieť fyziku nie o týchto veciach. Za teba je čo taký najväčší prínos vede? Asi tie Feynmanové diagramy. To je... Hej, že ja viem, ako sa tie veci počítajú bez toho a je to utrpenie.
Ja som Že chodil... nechcel by si žiť v svete, kde to nie je. U nás sa Feynmanové diagramy učia v 4. ročníku. Že keď robíš kvantovú teóriu pola, ešte nie úplne elektrodynamiku, ale v takej zjednodušenej verzii na kvantovej teórii pola. Aj keď som vedel, že sa toto blíži, tak som si rok predtým zapísal ako bakalár jeden magisterský predmet na jadrovke, kde nám to ukázali, že oni vlastne nepoužili Feynmanové diagramy. Prešli cez celý ten formalizmus, len zrazu tam prišli nejaké veci a až úplne na konci sa niečo počiarklo. A to bolo tak svetsky zložité, že ja som sa v tom topil. A potom sme mali ten predmet, kde sa začal diagramami a zrazu si v tom mal, nechcem povedať úplne, že jasno, stále Ale to zložité, ale úplne, že to bolo priezračné a že nebyť neho, tak by sme v podstate, že nezvládli asi časticovú fyziku tak, ako ju zvládame teraz. A časticová fyzika je jedna z dvoch najvýznamnejších pilierov fundamentálnej fyziky a len vďaka nemu jej rozumieme tak, ako jej rozumieme. A aj tak bol pre mňa asi vplyvnejší ešte tým jeho pohľadom. Proste, že mal niekde taký pekný výrok, že daj si pozor, aby si nikoho neklamal a vždy oklameš najľahšie samého seba. Áno. Že dávaj si veľký pozor na seba, klam, vždy musíš ty sa presvedčiť, že tomu naozaj rozumieš dobre a bol presne ten, kto sa nedal odbiť tým jednoduchým je to tak, a tak ďalej. lebo som povedal. Tak, presne. Teba čím najviac zaujal? Asi tou popularizáciou vedy a aký bol človek, lebo bol naozaj extrémne zaujímavý, surfoval, chodeval po baroch, ten vzťah tým ženám, OK, dobre, ale tak každý sme len ľudia. A ten taký prístup k tým autoritám sa mi páči, že mám ťa počúvať prečo, lebo si povedal, že OK, že to nestačí. Tak ja by som možno zakončil toto prečítaním posledného odstavca z listu, ktorý napísal už svojej mŕtvej žene. To bola jeho životná láska. Viem, že by si ma uisťovala, že som hlúpy a že chceš, aby som bol úplne šťastný a že mi nechceš stať v ceste. Stavím sa, že by si bola prekvapená, že po 2 rokoch nemám ani priateľku, okrem teba, miláči. Ale nemôžem si pomôcť, drahá, ani ja nemôžem. Nerozumiem tomu, pretože som stretol veľa dievčat a veľmi milých a nechcem zostať sám, ale po 2 či 3 stretnutiach sa mi všetky zdajú ako popol. Len ty mi zostávaš. Ty si skutočná, moja drahá manželka, naozaj ťa zbožňujem, milujem svoju manželku, moja manželka je mŕtva. Richard. PS. Prosím, prepáč, že tento list neposielam poštou, ale nepoznám tvoju novú adresu. A romantik. Áno, tento list sa našiel, že neposlaný, očividne, ale dostal sa teda do tej zbierky listov, ktoré napísala. Že podľa mňa to naozaj ukazuje, aká to bol výnimočná osobnosť, nielen po tej stránke tej vedy, ktorú robil, ale aj po tej ľudskej. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, lebo vidím, že si sa nadýchol a ešte by si asi hodiny rozprával. A ja, Richard Feynman, myslím si, že máš veľký obľúbenec. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste to s nami vydržali v tomto krásnom bare s nami. Dáme vám priestor na otázky, keď skončíme a vidíme sa na ďalších akciách. Nájdete nás na všetkých dobrých a troška horších podcastových aplikáciách a majte sa veľmi pekne. Majte sa. Malochutnávka Talk nájdete v labáku k dnešnej epizóde. Ďakujeme vám za podporu. Že mu sa to nepáčilo, že však predsa podstatou vedeckého bádania je, že na niečo prídeš a všetci sa to majú dozvedieť a úlohou patentov je, že si niečo vymyslel, patentuješ si to, ale teda, že potom je to verejná vec, len máš na to patent a že mu sa nepáčilo, že to majú byť všetko tajné patenty, že niečo vymyslíš, že zrazu to bude totálne utajené. Takže on tam začal vlastne dávať ako patenty také proste, že očividné fyzikálne tvrdenia, proste úplne automatické veci, ktoré každému boli zjavné, že sa dejú proste počas tých reakcií a podobne. Toto je inak pekne taká súka k takej veci, že netreba si idealizovať nikoho nikdy. Tak presne. Ty si mal teraz takú peknú politikou, nie že fandenie politikom není zdravé a není podľa mňa fandenie nadpriemerné nikomu. Ani nejaké idealizovanie si nikoho. Proste ľudia sme ľudia a takedy na to zabudáme, sa mi zdá. Treba si dať pozor na to, že to fanúšikovanie môže spôsobiť stratu objektivity.